Čaute, zdravíme všetkých s mojou spolucvičkou Ivkou. Dneska spolu dáme si tretiu tabatu. 5 tabat po sebe, čiže budeme mať nejakých 20 minút plus pauzy, maximálne 25. Za každým pred tabatou vám poviem 2 cviky, ktoré budeme opakovať bez akéhokoľvek náradia, závažia, čiže stačí nám vlastne telo, podložka, alebo môžete uterák, ak ste doma, to už je jedno na vás. Takže nič nepotrebujeme a ideme hneď na to. Dobre, prvé 2 cviky. Preskok, lunge, 2, tretí zastavím, stopnem. Raz, 2, tretí stojím. Raz, 2, tretí stojím. Samozrejme, keď niekto potrebuje, výkrok, výkrok, tretí na 2 sekundy zastavím. Dobre, modifikácia ľahšia. Druhý cvik, ktorý máme, sú tzv. Monkey push-ups, ktoré robíte na šírku vašich ramien, trošičku širšie, vystrčím zadok, dobre, stále spevnený chrbát a idem čelom dole k zemi a pomaličky späť. Čelom k zemi a pomaličky späť. Dobre, čím vyššie zdvihnem zadok, tým sú náročnejšie, takže každý podľa svojej úrovne, alebo môžete kľudne ísť obyčajné kliky, ale tam už pracujete zase trošku na inú časť tela. Dobre, ideme na to, nebudeme veľa rozprávať, pripravte. Máme 10 sekúnd. Po 10 sekundách začíname, my si tu pustíme aj hudbu. Takže 2-krát preskok, tretí zastavím, dobre? Priprav. Jeden a idem, hop. Raz, 2, tretí stoj. Raz, 2, tretí zastav. Hop. Výborne, iba 20 sekúnd, poď. Idem dole, podržím obidve kolená, aj to zadné krčím, poď, vystretý chrbát. Výborne. Pauza, 10 sekúnd, pripravím na monkey push-ups. Zastrčíme tričko. Dobre, priprav. Širšie ako vaše ramená a idem na to, hop. Poď, poď, poď. Vystretý chrbát. Priamo dole, dobre? Priamo k zemi. Výborne, pauza. Znova vrátim k prvému. Preskok, tretí zastav. Dobre, priprav. Druhé kolo zo 4, poď. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Super, poď. Hop. Dobre, Ivka pokračuje, ukážem modifikáciu. Raz, 2, tretí podrž. Raz, 2, tretí podrž. Výborne. Znova monkey push-ups. Poď, druhé kolo. Priprav. Priamo. A idem dole, hop. Len jedna priamačia. Poď. Nejdem dopredu, dobre, dajte pozor. Nejdem cez ramena. Len dole čelom medzi vaše dlane. Poď. Ešte vydrž. Super. Pauza. Dobre. Tretíkrát, poď. Priprav. Ty potrebuješ. Znova zľahčí. Keď nepotrebuješ, ideš s nami, poď. 2 a tretí zastav. 2, tretí zastav, výborne. Výborne, tretie kolo. Ideme na to, monkey push-ups. A hop. Celých 20 sekúnd, dobre? Poď, poď, poď. Vydržím. Ešte poď, už sme skoro tam. Super. Posledné kolo v tejto tabate. Lunge, squat lunge, jump lunge a výdrž. Poď. Raz, 2, podrž, poď. Hop, hop, dole, hop a dole. Spevni brušové svaly, poď. Stále spevnené brúško. Pomôž rukami.
Super. Dobre. Posledný krát. Monkey push-up. A ideme na to. Tričko nie. Super. Tak vy. Tričko neposlúcha. Super. Minútová pauza. Dobre. Ďalšie dva cviky, ktoré máme, sú tzv. Mountain climbers, ale cez dotyk zemi. Čiže budem robiť preskok, stále ťukám špičkami o zem. A druhý cvik, ktorý máme, je Russian twist. Zoberieme si podložku. My si dáme sem dopredu. Na nej. Sedím. Pety opreté o zem. Dopnem ruky a idete rotáciu do strany, dobre? Skúste rotovať ramenami. Neotáčam len ruky, dobre? Vytáčate v páse veľký pohyb, dobre? Takže ešte máme maličký oddych, pripravte sa, už len 20 sekúnd a začínam. Ideme na strict mountain climbers, čiže stále sú nohy na zemi, dobre? Nezabudnite na to. Nebežím pod hrudník, stále nechávam nožky na zemi. No, tak aby nás bolo takto. Dobre. Vykrav, trošku do kopca, nevadí. A ideme na to. Hop. 20 sekúnd, poď. Poď, vydrž. Sekúnd, hotovo. Dobre. Ideme na rotáciu. Russian twist. Dobre. Dopni ruky. Vpravo, hej. Výborne. Výdych. Poď. Celé brúško pracuje. Dobre, príprav. Dobre, idem na to, hop. Ešte vydrž, poď. To dáme pár sekúnd. Super. Rotácia. Znova príprav. Ruky stále dopnuté. Dobre, natiahnite tie ruky ďaleko od ramena. Celý veľký natiahnutý pol oblúk. Zo strany na stranu. Keby ste to trošku necítili, môžete posunúť, alebo teda ako keby mierne láhnuť dozadu, aby ste zintenzívnili napätie brúška. Dobre, tretíkrát, poďte. Mountain climber. Ale stále s nohami, špičkami na zemi. Idem stále zo špičiek, dobre? Poď. Poď. Vydržím. Zatlačím dlaňami do zeme. Silno otlačaj. Zapájam ramena. Výborne. Dobre, tretí. Poď. Strih, ramena zatlač dole. Ajde. Výborne. Ja už cítim brucho. Poď. Posledný, poď, štvrtýkrát. A ešte máme jedno brúško. Vyprav, len 20 sekúnd a idem, hop.
Výborne. Posledný. Vyťahni zo spodného chrbta úplne hore, narovnaj brúško, narovnaj chrbát, celý spevni brúško. Aj. Super. Pauza. Dobre, takže máme minútovú pauzu a ďalší cvik, ktorý budeme robiť, budú výskoky, cross, jumping jack plus vlastne bežím na mieste, pardon, cross, bežím na mieste a plus swimmer. Doľahneme na zem a budeme plávať. Dobre? Budeme dvíhať opačná ruka, noha. Znova presne ten istý interval, takže 20 sekúnd pracujem, 10 sekundová pauza medzi tým. Dobre? Ja mám dve cvičky nové, ktoré sa k nám pridajú. Prvý cvik, dievčatá, bežím vysoké kolena, druhý cvik swimmer. Dobre? Poznáte. Budete mať podložku, ja budem vedľa, hej. Keď ležíte, teraz si ležíte na podložke, dobre? Takže pripravte sa, dievčatá, už len 13 sekúnd. Dáme si nejakú hudbu znova. Keď nám pípne, bežíme vysoké kolena celých 20 sekúnd, dobre? Makáme. Dobre? No, priprav. Dobre, ja robím cross step. Idem na to, hop. Vy bežíte rovno hore, super. Super. Makaj. Výborne, swimmer. Položte na brúško. Aha. Dopnem ručky. Keď pípne, pozerám stále na zem. Dvíham opačná ručka, nožka. Poď. Hop. Hop. Super. Poď. A môžeme aj do tempa. Ideme rýchlejšie. Nemusíš. Zdvihnite sa, dievčatá. Zdvihnite sa z podložky. A plávam. Poď, poď, poď. Výborne. Pripravím, keď pípne, bežíme kolena. Hore, hore, už máte pauzu. Hore. Priprav. A bežím, hop. Výborne, ručky pracujú. Super. Super. Ideme v tempe, hej. Láhnem na brúško, kmitám, keď pípne. Priprav. A idem. Super, pozerám stále na zem, aby nás nebolel krk. Výborne, zdvihnem sa zo zeme. Dopnem ručičky krásne. 20 sekúnd. Vydržíme. Pozerám do zeme. Dýcham. Super, zdržiavam dých. Pripravíme sa. Ideme tretie kolo. Technická. Poď, Báro, makaj, ty už ideš. Poď, poď, poď. Vysoké kolena, vysoké. Hop. Poď, poď, poď. Super, vám to ide. Makáme. Dobre, swimmer. Tretíkrát už máte len jedno kolo. Priprav. Presaňte ešte. Zdvihni. To všetko vidno. Hore. Poď, makaj. Pozerám do zeme. Super, krásne zdvihnutý hrudík. Výborne. Nožky pracujú. Aj ruky, aj nohy. Poď. Neulievam sa. Pracujem na ten chrbát. Tereska, dopnite ručky. Tak, poď, poď, poď. Len 20 sekúnd, super. Posledný krát bežím. To zvládneme. Poď, priprav. Maru, čo je? A poď, hop. Ešte poď, ešte poď.
Výborne. Posledný krát swimmer. Pracujeme na chrbát. Celý chrbát zapojený. A idem na to posledný, poď. Zdvihnite hrudník zo zeme. Dopínam ruky, nohy. Plynulý pohyb. Prezvičíme celú zadnú časť. Aj sedací sval zapojený. Hamstringy. Výborní, dievčatá. Ďakujem vám. Minúta pauza, nastupuje Ivka. Výborne, minúta pauza a máme jumping jack, cross a chaturanga push-up. Ivka. Alebo môžete robiť len jumping jack, alebo môžete robiť len mierne, polovičné jump squat, čiže nejdem hlboko, dobre? Dynamický pohyb v tempe. Druhý, klik. Ruky máte na ušie, len to ukážem takto spredu. Na ušie môžete ísť samozrejme z kolien. Pomaly. Pomaly vytlačiť. Pomaly dole. Hore, výdych. Dobre? Takže pomalý pohyb, keď nám pípne, ideme. Začíname jump, cross, hore. Dobre, vždy jeden cross, jeden hore. Jeden cross, jeden hore. Idem, hop. Odraz. Výborne. Klik. Môžete z kolien, môžete z celých chodidiel a idem pomaličky dole a pomaličky vytlač. Super. Nádych. Výdych. Lakte vám smerujú maličko 45 stupňov von. Ešte poď. Pomalý pohyb. Výborne. Poď, pripravím. A ideme znova. Dynamický pohyb krížom hore. Priprav. Idem na to. Super. Hore, poď. Odraz. Super. Klik. Môžete z kolien. Keď pípne, idem. Poď. Len 20 sekúnd. Poď. Dáme ešte aspoň jeden, poď. A ešte jeden. Super. Tretie kolo v tejto 4-minútovej tabate. Znova ideme krížom, výskok, krížom, výskok. Idete z ľahkých nôh, špičky. Poď. Z ľahkých nôh, poď. Výborne. Posledný. Máme, poď. Klik. Ešte máme jeden. Som pomýlila. Poď. Tretí. Spevniť celé telo. Poď. Až hore. Až hore. Poď. Ešte vydržím. Zabojujem, super. Štvrté, posledné. V tejto tabate už máme. Poď, poď, poď. Hop. Super. Poď, posledné sekundy, poď.
Výborne. Klik. A končíme. Poď. Posledná tabata pred nami. Ideme na to pomaly. Pomaly hore. Pomaličky dole. Zapoď celé ruky, poď. Zapoď do tej zeme celými dlaňami. A výborne. Toto, štvrté kolo. Máme pauzu, takže pauzujeme. Poslednú tabatu, ktorú spravíme, bude jump up, čiže vyskočíme, spojíme chodidla. Vždy dole chvíľočku zastanem znova. Mierny sklon, idete až dole, dobre do hlbokého, stále zo široka. A druhý, ktorý máme, je plank. Pôjdete nohou po podhrudník, vystretá noha. Pracujeme na šikme brušné svaly, dopnem, vrátim. Dopnem, vrátim. Modifikácia, keď chcete, len pokrčím koleno a rotujem do strany. Dobre, ukážeme aj modifikáciu, ukážeme aj ten plný cvik, ktorý je trošku intenzívnejší a ťažší. Pripravte. Za 10 sekúnd ideme. Takže výskok, ťuk spolu. Výskok, ťuk spolu. Dobre? Pripravím. A idem. Hop. Poď. Super. Dobre, plank. Ja môžem dopredu. Dobre, spolu by sme šli nohu. Vyprav. Dobre. Dobre. Modifikácia koleno. Dobre? Rotácia kolena. Rotácia kolena. Ale dozvláda, dopína nožku. Poď. Super. Pauza. Znova do široka. Čupek. Beháme sa na baleťakov. Poď. A idem, hop. Dva. Super. Plank. Poď. Priprav. To cítime v nožkách. Pravidelne dýcham. Hlboký nádych, výdych. Ešte máme 2 kola z každého cviku. Výborne. Dobre. Priprav. Idem, hop. To už dáme, poď. Len 2x20 sekúnd. Intenzívny, poď. Poď. Super. Znova plank. Oddychni. Idem. Znova sekundu, 2 podrž na stranu. Snaž sa veľmi nerotovať v mangi. Idem cez brúško. Výborne. Čo máme? Posledné kolo. Poď. Vládzeme. Ako nič. Poď. Hop.
posledný plank. Dopínam nohu. Držím spevnené brúško. Ramena dozadu. Dýchaj, dýchaj. Nadýchaní sme, ale stále sa sústredím aj na dýchanie. Máme len 20 sekúnd. Super. A týmto pádom sme skončili. Takže 5 tabát, 2 cviky, ktoré opakujeme celé 4 minúty a hotovo. 20 minút v kuse, ale medzi každou tabatou máte prestávku, takže v podstate sú tie cvičenia trošku rozdelené, trošku oddychnete. Áno, intenzívne kardio, vždy striedame s tou silovejšou zložkou, kedy pracujete na brúško, na ruky, zapájate core, zapájate celé telo. Takže do oboru ideme na to. Pozdravujem. Ahoj, čaute.